Toto môže byť za krátky čas na vašom stole, pokiaľ dostanete chuť na ľahký, šťavnatý dezert alebo potrebujete počas sezóny spracovať rôzne druhy ovocia. Upečte si rýchlu ovocnú galetku. Nakombinujete do nej naozaj čokoľvek a na to, aby to bol skutočne sladký dezert, potrebujete minimum cukru. Aj napriek kyslejším odrodám, ako sú rýbezle a čučoriedky, použijem len 4 lyžice cukru a do krehkého maslového chrupkavého cesta netreba cukor vôbec. Recept je natoľko jednoduchý, že ho zvládnete pripraviť kedykoľvek a v lete vzhľadom na dostupnosť ovocia ho môžete piecť aj 2-krát do týždňa a vždy s inou príchuťou. Poďme si upiecť ovocnú galetku. Potrebujeme 800 g ovocia, nebojte sa kombinovať bobuľoviny s tvrdšími druhmi alebo zostať len pri jednej chuti. Kvalitné maslo, hladkú múku, trstinový cukor, kukuričný škrob, sušenú vanilku, štipku soli, trochu vody a jedno vajce. Presné pomery sú pod videom aj na blogu mrpico.sk, všetko nakúpite v jeme plnochutných potravinách. 220 g múky nasypeme do misy. Maslo tvorí chuť aj štruktúru každej galetky, aj preto používam tradičné maslo Gader z Turca z mliekárne s vlastným chovom a produkciou mlieka. Zmeknuté maslo pridáme k múke aj so štipkou soli a všetko najprv drobíme medzi prstami, kým sa maslo nezačne spájať s múkou. Postupne pridávame 3 až 4 lyžice veľmi studenej vody a miesime len, kým sa suroviny nespoja. Vytvarujeme placku, zabalíme do papiera na pečenie a vložíme na pol hodinu do chladničky. Cesto môžeme pohodlne pripraviť aj deň vopred. Vybral som len ovocie zo slovenských fariem, plné chutí, čerstvé a dodané do obchodov jeme vždy pár hodín po zbere. Bobuľoviny stačí obrať, tvrdšie druhy zbaviť stoniek či kôstky alebo jaderníka a v prvom rade pokrájať na približne rovnako veľké kúsky. Pridáme 2 lyžice cukru, 2 lyžice kukuričného škrobu a vanilku. Ja som fanúšikom tohto prášku v biokvalite z jemne mletých vanilkových strukov od Milen Mortar. Pomer cukru aj škrobu upravte podľa kyslosti a šťavnatosti použitého ovocia. To zistíte už po krátkom miešaní. V chlade odležané cesto priamo na papieri pomúčime a rozvaľkáme na kruh s priemerom asi 30 cm. Vďaka papieru sa s ním ľahko manipuluje, dôležité je však pracovať vo svižnom tempe, aby sa maslo nezačalo celkom topiť. Presunieme na plech. Posypeme lyžicou múky a lyžicou cukru. Ak šťavnatejšie ovocie pustilo šťavu, ešte ho precedíme. Tekutinu potom len krátko prevarte a máte horúcu omáčku na servírovanie. Asi 3-4 cm od okraja necháme cesto voľné a pomocou papiera okraje založíme smerom dovnútra koláča. Rovnako som vytvaroval potom aj papier pre prípad, že by ovocná šťava predsa len našla cestu von. Potrieme rozšľahaným vajíčkom a posypeme cukrom. Galetku pečte ihneď po naplnení, aby cesto nevsiaklo ovocnú šťavu. Pečieme 40 až 45 minút v rúre vyhriatej na 190 stupňov, režime pečenie z dola alebo vložíme plech do dolnej časti rúry, keďže spodná časť cesta pod ovocím potrebuje intenzívnejšiu teplotu. Kým horúca, bublajúca plnka pomaly tuhne, zbytočne s galetkou nemanipulujeme a podávame po vychladnutí. Buď to v celku s kopčekmi zmrzliny uprostred koláča, prípadne prelejeme redukciou stredenej šťavy z použitého ovocia. Galetku je ideálne skonzumovať po upečení, môžete ju samozrejme skladovať aj v chladničke, cesto však už príde o chrupkavú štruktúru, podobne ako napríklad štrúdľa. Čas pečenia je orientačný, tentoraz závisí nielen od rúry, ale najmä od samotného ovocia, čokoľvek rozmedzí od 35 do 55 minút je absolútne v poriadku. Pamätajte na to, že aby bola spodná časť dostatočne prepečená, okraje cesta musia byť prepečené absolútne a do chrumka. Tvrdšie druhy ako sú jablká a hrušky je hodnejšie pokrájať na plátky alebo menšie kúsky, k tým kyslejším pridajte trochu viac cukru a k tým šťavnatejším nezabudnite pridať extra dávku škrobu. Recept je dole pod videom aj so všetkými surovinami, ktoré nájdete v jeme plnochutných potravinách. Treba si variť aj piecť. Držím vám palce a prajem dobrú chuť.